私そこからの昔はバナナ的ねえ。Me ha dicho que ahora lo chino tú que abrí, pudiera antona, no sé qué no hay mal. La madre abrí. Very nice. Very nice. Lo preso va a ir en YouTube. Hej, no, Liska musí zonbať, bo dať je pán malý. Toto vy dojde na YouTube. Dožije, že narodinu, je? Dožije, že narodinu. Počkaj ten darček, uvidí, no ani prišau. Nebude aký darček. Neká, ti takú šnúrku kúpim oboje. Prašatku a tá budem tam. Ale ja si všetko hľadám. Tak ja do mikrofónu. Možno mali až tak, na jaké sú kamery. Ale jaké mi kúpiš, čarnú či ružovú? A? Čarnú či ružovú? Normálnu a čarné bodky je na mali. Teraz je normálne Digmore, až je vyrkovaná. Ide jaký rozhovor s novinárom, jaký je bol. Ale to musí mať skúsenosti tak. Ale čo Digmore prežil Winkerov? Novinár, novinára, nie? Nejaká relácia, teraz on vo veľké vážnosti rozprával, že to už... Chyba znal Markíza, nie hovoril to rovno. Markíza pro Balora. A jeho, poď more, na u ministra vie.